už sme si to povedali a sa tiež pozdrav do videa. Ahoj! Mám ťa Marta. A ty si nejak zaujímaný do tej hry. Aj na divákom si sa nepozrel. Nie, Skate 4 už existuje. A ešte najnovšia hra. Skate 4 už existuje. Čo? Tak dobre, nie som nejaký počítač. Ináč aj Tommy Hood, Skate 3 a to je lepšie, moje zrieť aj na jednom takomto dvaja. Tak ľudia, sledujte. A jak som hovoril, poďme sa bude hrať Battlefield. Štvorka, najnovšie, ktoré existuje, ktoré stojí v Tesku 45 €. A to bolo ešte super cena. Ako aj to Tesku, čo som ti hovoril, bola akcia na to, ináč to stojí okolo 60 €. Čo? To Battlefield 4, aj to stojí okolo 30. Toto znie trochu prehnanie, ale kedy ste kriminálne ja som nejakú hru, tak vymyslíte niečo jak GTA 5 a nech sa na to dá aj skateovať. Toto by bolo paránica. Možno v GTA 6 sa bude skateovať. Lebo to bude iba o tom naháňaní. Síce dobrý klink, ale aj dobrý dopad. Prepáčte, že som v tej hre tak spinavý, ale ja som to dávno hral, aj dávno nehral. A to inak bolo čisto biele tričko, krásne bolo. A aj Neo, preto sa dáva na skaterov biele tričko. Ale na by bolo vidieť, že to nebolo. Wow! Ty debilné, že by si sa vyťahol. Kčau! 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 Let's McQueen! Idem! Au! A bolo niekedy zaujímavé také, že súboje videí, že súboje hry. Že ktorá hra sa vám viacej bude páčiť, tak tu budeme viacej nastavať. Napríklad to bude Skate 3 versus Battlefield 4, GTA 5 versus Prezidentka. A čo sa vám bude viacej páčiť, to budeme viacej natáčať. Napríklad, že konec. Čaute!